vás privítala na v podstate bezkonkurenčnej súťaži v prvom ročníku majstrovstiev sveta o najlepší jahodový koláč, lebo kde inde by mal vzniknúť a byť aj ochutnaný a zjedený najlepší jahodový koláč, než teda v jahodovom meste Prešov. Mám momentálne v ústach aj v hlave taký mix emócií, mix chutí. Bolo veľmi ťažké povedať, kto skončí na akom mieste, lebo keď mohli, tak ho hodil možno 10. Takže nechám tú vďačnú a súčasne veľmi ťažkú úlohu tými, aby povedali to, na akom mieste skončil, ale opakujem znovu, či ste boli tretí alebo v vozovkách štvrtý a ďalej, nie je podstatné, lebo tie koláče boli naozaj úžasné. S ľadovou chuťou, ďakujem, že ste to boli. Na tretie miesto sme vybrali jahodku od srdca od Márii Konoplovej. Mária Konoplová, gratulujeme a pozývame srdcna. Mária veľmi rád pozývame. Mária bola poslednými stolíkmi, ktoré som navštívila, takže ja som už naozaj videla len nejaké zvyšky, takže čím vás, možno tými jednou vetou, čím vás táto tortička. Mária, pokojne sem sa postavte, to je v poriadku. A čím vás oslovila táto torta? Tak vlastne oslovilo nás to celkovo chuťou, aj tým dizajnom a aj tým príbehom. Druhé miesto sme zvolili Aňuš Tomáško. Veľký potlesk. Srdečne gratulujeme a tu máme naozaj krásny mix kultúr a chutí. Na prvom mieste sa umiestnila Janka Simová svojou tričkou. Tak, veľký potlesk pre Janku Simovú.
jablodka, ktorá naozaj mala komplikovanú konštrukciu, aby držala ten krásny jahodový tvar. Janka, srdečne gratulujeme, naozaj veľké uznanie. Tak milá porota, naozaj pristúpme asi k tomu, aby sme to mali všetko krásne po poriadku k odovzdávaniu trofejí a teda aj finančnej odmeny. Môžeme si dať najprv fotku a potom teda dostanete dámy krásne trofej, ktoré si bez motivy zaslúžite za to, čo ste dnes na prvý ročník majstrovstiev sveta najlepší jahodový koláč priniesli.